Vitajte, ja som Smeld a áno, dokázali sme to. Už celý rok sa snažím pravidelne natáčať vlogy, filmy, let's play, s ktorými dúfam, že vás zabavím. Ale včera sme dosiahli neuveriteľný počet. Dosiahli sme 100 odoberateľov, čo sa možno môže zdať málo, ale nie je to tak. Niektorí to berú iba ako číslo, ale ja viem, že za každým jedným sa skrýva niekto z vás. V porovnaní s niekým iným vás možno nie je až tak veľa, ale opak je pravdou. Keď si predstavíte 100 ľudí, ktorí sa zaujímajú o vašu tvorbu a o vás, je to úžasné. Niektorí sa ma pýtajú, prečo to robím. Na túto otázku som väčšinou odpovedal, pretože ma to baví, ale nie je to celé. Dnes ako natáčať ma to, čo baví, zarábať peniaze, čítať vaše komentáre a sledovať vašu odozvu. Na začiatku to síce nebolo ľahké, musel som zmeniť content, názov, kvalitu, ale dotiahli sme to až sem, čo je myslím celkom úspech. Týmto videom sa chcem poďakovať každému jednému z vás, ktorí tvoríte toto úžasné číslo, lajkujete, píšete komentáre, ktoré ma vždy veľmi tešia, alebo iba sledujete, pretože na tomto kanáli ľudia strávili už viac ako 1 týždeň v kuse. Ešte viac sa chcem poďakovať každému, ktorý ma nejakým spôsobom v mojej tvorbe na YouTube posunul ďalej. Zatiaľ mám na YouTube zverejnených iba 62 videí, ale dúfam, že videá aj odoberatelia pôjdu ďalej, pretože toto je iba začiatok.